Neznášam túto prácu. Budem papierovačky dookola. Neznášam. Ahoj. Petrovany, tesne blízko krajského mesta Prešov, 550 m2 stavebný pozemok, takže ak máte chuť si kúpiť niečo takéto, tak sa pozerajte ďalej. A samozrejme výkopové práce v cene tak do roka od vyplatenia celej kúpnej sumy. ...552 m2 krásnej roviny, teda aspoň zatiaľ, záleží od toho, ako dlho sa zdržíme s našou novou zábavkou. V slepej ulici, mimo hlavnej cesty. A určite vám všetkým, ktorí máte záujem stavať rodinnú dom, jasné, čo to znamená výstavba na rovine. No predsa to, že nebudete utápať nezmyselné peniaze v opodných múroch a terénnych úpravách, ktoré vám hravo dokážu predražiť výstavbu až o 30%. Súkromná prístupová cesta, rozmery pozemku 33x17 metrov. No a samozrejme, aby sa nezabudlo, vodovod zde, elektrina zde, kanalizácia taky tak. Tak máte teda staviteľské chuťky, tak alebo ostaňte radšej pri rodinom. Dobrý, obhliadka, môže byť, ale nechajte sa, môžem vám zavolať za chvíľu, bo kolo to čujem, bagrujem teraz. Za chvíľu vám zavolám, hej? Okay. Ak sa vám teraz takýto bager páči, nechajte ma kontaktovať telefonicky, e-mailom alebo prostredníctvom sociálnych sietí a takisto sledujte náš YouTube kanál, na ktorom si môžete pozrieť celé toto video a takisto aj ten pozemok.